Ahojte. V tomto a ďalšom videu vám poviem 10 rád, čo robiť predtým, než sa rozhodnete kupovať nehnuteľnosť. Tu je mojich prvých 5 rád. Najprv si zistite financovanie, špeciálne keď si chcete zobrať hypotéku. A majte jasný určený rozpočet na kúpu nehnuteľnosti. Porovnajte si, čo chcete versus vaše reálne potreby a potom sa sústredite na to, čo je dôležité. Ak už máte nehnuteľnosť vybratú, zistite si jej celkové prevádzkové náklady. Ak kúpujete staršiu nehnuteľnosť, dajte si vypočítať náklady na rekonštrukciu. A posledná dnešná rada, ak kupujete nehnuteľnosť, ktorá je ďalej od vašej práce, opäť vypočítajte si náklady na cestovanie. V ďalšom videu mojich zvyšných 5 rád. Ďakujem za vašu pozornosť.